Takto vám poviem, nebol to najlepší nápad. Tam je aká cena? 6,20. To je veľmi lacné, to nechcem. No, rozdeľujeme si teraz tie gumolity, takže... Víte? Čo myslíte, čo ideme robiť, keď sme videli to video? Kde ideme? Kamoškovia, toto video, keď sme videli, tak sme si hneď povedali, že musíme ísť spraviť to, čo ideme práve teraz spraviť. Takže ideme teraz do Orbachu, pozrieť sa, aké tam majú gumolity a vyberieme nejaké gumolity. Zavolali sme Liborovi, aby nás tam už čakal, on to už tam prezerá a hneď ako kúpime tie gumolity, tak ideme na Jahodnú. Zobrali sme aj Tuareg. Ďakujeme Real Cars, autopojičovni, za to, že nám dala tento Tuareg, aby sme mohli ho použiť, keď pôjdeme do snehu. Takže ideme Hornbach. Poďme ďalej, lebo to je drahé. Koľko? Kde majú tie gumolity? Here is it. Počkaj, pozrieme, či nemajú nejaké odrezky už len zvyšné. Ja chcem najväčšie a najdrahšie. Vyšlo 22. Okamžite najdrahší telefón! No, tam je aká cena? 6,20. To je veľmi lacné, to nechcem. Ale to je veľmi úzke v prvom rade na Libora. To potrebujeme aspoň... Na Libora tento veľký? Aspoň do toho. Je to vyššie ako ja, ale nie je to širšie ako Libor. Tak tento zoberieme Liborovi. 68 už stojí. No nechcem ísť na tráve sa šmyknúť. Pekné sviatky. No, tak našli sme nejaké odrezky. To by mohlo stačiť. Šírka. Akurát. No Liborovu riť neviem. No a Liborovi musíme nejaký arabský koberec kúpiť. Tu z týchto. Aby mu išlo mekučko, aby mu bolo. A neviem, kde je, lebo ináč on tu mal vyberať to a my sme tu mali prísť už len na hotové. Na tom sa asi nedá lyžovať. Čo došiel aj Striko Fester, alias Libor, ktorý nám mal nájsť tie gumolity a my sme ich museli sami hľadať. Lebo zase sa niekde zdržal. Na staré kolena to zajebalo, že sa ideš šmykať. Všimnite si ten novší účes. Vynovil svoj vzhľad. A hneď na druhý deň hlavou. Čo hovoríte? Napíšte do komentu, či je lepšie tento strih alebo ten predtým. Takže máme kúpené už 3-krát gumolit. Toto konkrétne stálo 25,91. A ešte ideme kúpiť svietiace čiapky, aby sme sa videli v tme, keď budeme náhodou v nejakej tme, tak budeme si zapalovať čiapky a svietiť. Mia v živote nemala čiapku na hlave. Ja nenosím čiapky. Tak budeš. Veď ako som oblečená do snehu. Super. V leginkách. A on chcel do mňa, aby som si čiapku dala. V ruke je že celý čas. No a ešte sme kúpili takéto čiapky. To sú čiapky, ktoré majú hore namontované svetlo, potom vám ukážem, ako to vyzerá. Tieto stali nejaký 7,50 za kus a toto si Mia dá za chvíľku na hlavu. Ideme na to. Let's go. Čiže to je strašné, keď to vidíš. Hej, nebudú, lebo ja posvietím. U nás, keď je závor do Blaznice, to ja už potom neviem čo. Fakt, akože toto, čo oni práve vystrajajú. Dúfam, že ste vzali aj bloček od tých gumolitov, keby sme ich chceli reklamovať. Mečujeme. Dobre, odlot, poďme rýchlo, lebo už nebude sneh na Jahodnej, sa to tam minie. Kde máme auto? Otvoraj. Ideme už na Jahodnú. Ešte ideme odniesť Liborové auto.
Liborko už štartuje. Toto C-čko ináč je na predaj, keby ste chceli. A kameruje! Kde je ten Libor? Akurát čakáme na Ľuba a parkuje auto a ideme na Jahodnú. Dúfam, že tam bude sneh. A... Keď nie, to Libor dá zo svojho. Dáme mu lopatu do ruky. Dáme mu a on bude. On bude snežiť. Za všetko. Posunúť auto, alebo ide nejaké. Ale pojeme do Tatier. No, tak pojeme niekam, hej, kde bude sneh. Noc je dlouhá. Stíhame ešte niečo. Kde je ten Libor? Priatelia, na budúce si ukážeme, ako driftovať. Vo videu pôjdeme s Mijou trošku sa naučiť, ako driftovať. Zoberieme nejaké auto, ktoré je na to hodné. A... Najdrahšie sa na to. Na prostrekanie. Pôjdeme sa naučiť, ako na to. Teraz si ukážeme, ako parkovať driftom. Ja som ďalšej nebevedal. No, tak už máme svietiace čiapky, aby som mohol osvetľovať Miju. Svietiace čiapky má to veľmi dobré funkcie, hej, sledujte. Jedna funkcia, druhá, tretia a vypnuté. Takže super funkcie to má. Celú cestu si budeme svietiť, ale zbytočne sme to kúpali, lebo tam je to všetko vysvietené. A vonku je tak vidno, že asi bude splná bolečo, takže... Ale ináč všetko v poriadku, trošku sme si zadriftovali. Sandra je tu s nami, trošku sa posrala skoro z toho, jak sme... Skoro je najebali do auta. No. Nevadí. Počítala lovky už, ale nevadí. Ale... Ja som mala hlavne vypočuť, že dobre nový nárazník, dám si nové nabitý pozor. Na budúce si vo videu ukážeme, ako budeme driftovať a naučíme sa, ako spustiť funkciu drift na aute. Ako spustiť. Pusti ten drift trošku rýchlejšie, prosím. Tak, ideme rozbaliť tie gumolitky a ideme na to. No dávaj. Molity rozbalíme hore. Hej, tak to sa bude s nimi ťahať. Ja budem hore ja budem hore už s gumolitom. Hej. No, rozdeľujeme si teraz tie gumolity, takže Liborovi sme zobrali ten najširší, aby sa do ňoho vošiel. Teraz na ľade to je celkom sranda viacej, nie? Ideš sa byť a nevieš. Viete? No, šlapeme už hore pomaličky. Čaká nás dosť ešte dlhá cesta, kým ideme úplne hore. Nachádzame sa na Jahodnej. Sandra má špeciálny klzák. Aha. No, tak pozrite, napríklad Mia má leginy, Ľubo má rifle, ja mám tiež rifle. A som zvedavý, keď sa vytrpeme, že jak to bude. Ja než pojeme trošku zmočený domov, mám taký pocit. Ale nie, máme vyhrievané sedadla. Mám taký ohľad úplných kamarátov, že mi kúpili ten najširší z tých troch. A najdrahší. My šlapeme do kopca a som zvedavý, ako budeme brzdiť na tom. Nebudeme brziť. My nezastavujeme. Prepáč, som ti zobrala podlahu. Po tomto videu stupne počet vytrhnutých podlah v domácnostiach. V doma aj v zahraničí. Teraz si ti sa to šmita, to je spučí. No nič. No dajme na seba, že 4 pôjdeme a to bude 2. No jasné, to bude super. Idem si ešte ja rozbaliť svoj koberec lietajúci. Sandra už išla. Čauko! Už sa dá. When I am standing on my head, you are crazy smiling. Now we don't have it, we
Trošku som prešúkal dieru do parkety. Ľubo, ako to išlo? Fyzika, prvý stupeň, keď sa guma ochladí, ľahko sa roztrhne. Musíš to zahrívať. Trebalo najprv nahrať a potom ísť. My už keď to dobre išlo, som ju videl už pod autom. No nič, ideme ešte raz. Let's go. A ty si aj ráno postavil do No poď tu na bok, ideme všetci. A ty čo si nepríjemná od rana? Jaká nepríjemnosť. A čo sa ti? Tebe sa očo jedna. A je sa očo jedna. A vám sa očo jedna. O čo sa ti jedná? O čo sa ti jedná? Tebe o čo sa jedná? Fyzika, prvý stupeň. Keď sa guma ochladí, tak sa celkom ľahko roztrhne. Nevadí, ideme ďalej. Či to ja už moci vidíte? To pôjde. Môže, hej. Do piči! Čo, Ľuboško? Dobre, že 3 týždne pred Tajskom robím takýchto točení. Čak, ale čo ťa nezabije, to ťa posilní. Jako? Máš dieru? Tak netreba toľko prdieť do toho. Prezal si začala teba. Keď sa pôjdeš na Liborov, tak on presral celý deň. Dvakrát sa spustila, taká hnedá čiara išla za ním. No, ideme spolu teraz. Prečo? Daj si na hlavu, sranda bude. Pre našich sledovateľov si daj na hlavu. Bude milión odoberať. Hej, dobre. Poďme všetci, dávajte lajky. Keď chcete vidieť Miu s čiapkou svietiacou. No, Ľuboš, ready? Môžeme. Zapíname pasy. Zapíname. Odstartujeme. 3, 2, 1, let's go! Takto vám poviem, nebol to najlepší nápad kúpovať si ten najlacnejší gumolit, ktorý bol vo výpredaji. Najdrahší, ale aj zároveň najlacnejší. Tento gumolit konkrétne má 1,5 mm. Odporúčam vám, kúpte si aspoň 2 mm. Hej, a mne síce možno kúpili ten najširší, ale najtenší dobyte. Sledujte, čo sa stalo s Liborkovým gumolitom. To podľa mňa... Libor, ale to je váhou. To je všetko váhou. Babi idú 2 na 1 skúsiť. Tak, aby ste sa nezabili tam. Babi trafili tieto 2 kamene, jedna so svojím rozkrkom tu a druhá so svojím rozkrkom tu a tu im to spravilo diery a spravilo im to diery aj do žalúdka. Ak ale vieš prečo? Povedali, že to majú rode tvrdé a kameň, tak... To sa ti nikdy nestalo. Jako nič. Romanko, detičky moje krásne.
Ďakujeme, že ste dopozerali naše video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám určite like, dajte nám odber, aby ste mohli sledovať aj ďalšie takéto videá. A čoskoro sme tu s ďalším videom. Čaute!